Vítam vás, diváci, u ďalšieho videa. Ja viem, trvalo to dlho, kým som vytvoril ďalšie video, ale dneska to bude z Goat Simulatoru Multiverse of Nonsense. Pomoc. Kde je to, čo na mňa hodí? Kde je to? Daj kovadný. Trošku tam nebiel, to aj iné. No. Nech sa ti darí. Ďakujem. Iba si nápad, že sme tu naplánovali a ja som tu proste iba tak vyletel. Čo je, že lepšie ako nič. Ale pozdravujte aj môj kanál Infinite. Pomoc. Takže moje auto je kaput. Púšime sa s autom. Ten delfín. Poďme na delfína. My sme to nenaplánovali, ale je sa Bohužiaľ musíš. Musíme. konečne nové video. Ja viem, trvalo to dlho, ale tak čo už. Tam sa tiež pozrite na to video, určite bude skvelé. Budem sa zahrať na vyvolača. Ja vyvoláva satanov. Jeden sa tam práve trafil. Toto, naposledy sme otvorili toto. A... No. Ako toto bude boleť? Au. To je normálne. Hej, normálne. To ne, no? Ide si pomôcť sa tam veľké toto. Počkaj, dáme... Počkaj, tu ide auto. Dobre, poď, kránime. Pokusy aj zalietame. Aha, tieto auto sú lepšie, lebo sú Samozrejme, bereme si zelené. Zase rúžové by som si nebral. To sa mi veľmi nechce. Ale chceš. Všetko. Ale tak čo? Ty máš vodičak šokabiku, či čo? Aha. Výbor. Dobre. Ty istý, keby si to trafil do toho auta. Ja sa snažím. Pincem. Trochu som ho vyboral. Zase 360, ty vole, ty máš ísť na závody a tam všetkých toto. Tvoj kanál sa bude volať Siri, tvoj kanál sa bude volať triky na aute. A budeš tam navacame tutoriály, jak to robiť backflip, vieš, čo sa autom. Jak sa mi plúši Goat. Počkaj, musíme toto zbombardovať. Spadol pod ma. Čo môj kamoš. Aj to je dobré. Chudák preletel. No. A ideme. Ja ty vole. Trochu vybuchlo. Trošku, no. Iba trošku. Ale iba trošku. Aj trošku. Ja si v kamere nevidím, že? Tak čo už. Počkaj, kamera sa natváril. Takže pokiaľ chcete vedieť, ako vypadá... Už si sa odhalujú predtým v mojom videu. A teď som mal glevasi, a bol som mnoho mladší. Takže pokiaľ chcete vidieť, ako vyzerá a pokiaľ chcete vidieť, ako vyzerám ja, tak to správno. Toto je z jednotky. Aha, hej, ten ostrov.
Takže pokiaľ by sa vyzerá Infinite, Nájdete to na mojom kanále. áno, nájdete to na jeho kanáli a áno, som to ja. No, Trochu som popadal. nie čaj. Ten tam máš doma. Viem, či je niekde tu ten čaj. O, Ja myslím tento. je že Lipton čaj. On želí to, ja myslím tento. Vy čo robíte, však tu máte fľaše? Tak čo robíš? A to tu zmotá dým. Ja len sa. No, ja milujem tieto čaje. I think I broke this. Nevybil sa na to čaký gameplay z Goats Motor 3, hej? Taký Goat Simulator of Nonsense. Čo? Multiverse. Gameplay. Ja. I feel my dream. Dneska by sme ešte preskúmavačku, ale už dosť veľa hodín, koľko je? Je. No, je 10 hodín. No. 10 minút, 4 minúty. A ešte 3 hodiny, ešte 2 hodiny môžeme vyhrať. Však do polnoci. Nehovoru, Dobrý deň. Čo na mňa tak pozeráš? my často sme aj do 5 rána Ale do volali, 6. aj do 6, no. Len viete to, že teraz budeme iba do polnoci, lebo zajtra máme veľké prekvapko a možno... Prekvapko, však už to nie je prekvapko, keď o tom vieme. Aha, počkaj. Ale ľudia o tom nevedia. Aha. A však to nie je prekvapko. A na to natočíme. No, mám tu aj foťák, takže pokiaľ by ste chceli, tak napíšte pod nové video, ktoré buď dneska, alebo zajtra vyjde na mojom kanáli. Aj na tomto kúne do komentára napíšte, či chcete, aby na mojom kanáli vyšlo video, kde sme na tom prekvapku. Takže, tak. Bude. Bombast. A samozrejme, si kuchnite aj jeho kanál, aby sa neprišlo žiadne nové video. To by malo byť všetko. Trochu to vybuchujem. A však to je neviem, batločtek. Batločtek. Počkej. Kačera. Neviem, Kačer. Donald. A toto si dáme. Je to ktorá obmenejšia farba? Žiadna. To je výborná. Ideme superhero. Tak vieš čo? Chceš červenú salmu alebo modrú? Modro. A tak fialové, minulé auto. Zahráme sa na Sonika. Reálne tu je Sonic. Čo však hen som Sonic. Lepšie? Počkaj, odpalíme sa. Co hovorí ináč? Som si hovoril. Dneska mám veselú náladu. Sorry. My father is my Ide Sonajky. Ideme parkour. To brada. Parkour. Ja chcem náruč vyskakať. Fuj. go eat slugs. Tun, tun. Go back to that farm you came from. Radujeme po celom Egypte.
No toto bude trochu bolestivé. Kráčal si cez odtiaľ. Som zhľadal takto na túto skalu, z ktorej som vyletel na tento dom. Říkám, ma to odpalilo sem a tam ma to rozmasakrovalo a padol som. No toto najsmradlavejšie. A teraz sa skytili energiu, jak Ježku som. Dobrý deň. No ja idem urobiť najväčší stan sveta. No, tak teraz už ešte nie, ale... Tak saš. Hovorím, že ty by si mal prémovať na parkourista auto. Starý parkourista. Neviem. Komu je to zatiaľ levitel? Big Sonic. No. Ty mi ešte nepochami, ty môj. Majú závodné rukavice. Počkaj, ideme najväčší. Kde to som? To je tuto, ale pod týmto. Počkaj, tak to sa trochu zavítáme. A zás to umet. Bro. Najprv to preskočí. Toto trafí ešte toto. Ešte zrazí človek. You are not normal. Doslovne. Veď ja uvaríme. Bum. To sa snáď nedá. Takže toto mi dá mutáciu teraz. No. Mutáciu elektrik. Počkaj, toto bude skúsiť šušen. Very good weather. My tactic is skúsiť šušen. Ja. Na čo to video budete kúkať, ako smrkam. Teraz pozeraj na najväčší lifehack. Počkaj, zase to. I mňa teraz opálil cestou mapu. Bro. Bro, jak ti tam som dala? Mňa to ešte opálilo od tohto. To sa mi iba raz stalo. Zase, no. Aby sa to nezdržovali, ideme robiť ďalší start. No. Zase zražal. OK. Pomaj. Ty vole. Dáte moji čočokami. Ďakujem. Dobre, Máme auto fialové a čekám kolesa žlté. Ale má interiér žltý. počkaj, poďme tuto do Grand Caponu. Taký Grand
sudová toto, takto. Počkej, robí najväčší stav sveta. Ne, Ty víš, či to... áno. Keby si trafil. A. Lasam. Počkej, to chce... Ne. Ne. Skoro. Skoro sa nepúči. Ideme startovať. Yes. O. O. No? Do skaly, no? No tam auto stojí. No, viete čo myslím. Viete čo? Myslíme. Počkaj, na lúpež. Ide Sonic Ješko na lúpež. Ráno... Do tak pleasure. Ješko Sonic. Si musí dať toto, aby sme mohli lietaňo. Lietaňo? Lietaňo. Hop, hop. Po pristani. Au. Ideme na lúpež. Minikid. Máme ho do... Počkaj, budeme neviditeľní. Splendid. Nikto ma nevidí. No. What is messy? Tak to je rutina. Presne. Za všetkých ľudí, ktorých vidíš. Išlo po moje aute. On mi poškodzuje moje auto, ktoré som ukradol. Ja mám 360. Drift, jaký drift. Počkaj, lavičku. Kontajner. Tu som slnko zabil. Dolu. Ideme do vesmíru. This should make you feel better. Počkaj, toto nemá takú. To ma nevníma. Ideme... Chcel by to nejaké auto. Ktoré môže roztrieskať. Tým, že budem startovať. No počkaj, ja som zase premenil na Ješka Sonika. Toto si nevšimajte.
Ideš po som. Ide. Bomba. Ideme, stále. No, trochu polietávame. A točíme sa jak tam jak Maxwell. Kravice. Takto vysvetovalo rap. Vždycky tráp do kravice. Čo gangster poté. Ideme na mojho kamoša. Ten tu príde až na kamoša? Aha, ja som tvoj kamoš? Počkej, alebo pomoc. Počkej, tu... Teraz má komplikácie. Keby som mal komplikácie, išiel som zapnúť tento ovládač, aby som ťa mohol troliť. Lebo keď zapnete ovládač, tak dokážete sa na ovládač pohybovať, takže to postavilo. Presne. Ja som proste za do kameru proste ukazoval toto, že No a toto by bolo na dnešné video všetko. Dúfam, že sa vám páčilo a nezabudnite dať like, odber a kľudne aj nejaký komentár. A to je všetko. Tak, dovidenia.